Maltézacký psí, ty koko. Ale... Čo je? Ja to říkal. Takže ja vás vítam pri novom videu. Dneska mám v pláne ísť do Bratislavy. Idem fotiť kamošovi, bude točiť klip, takže nejaké backstage fotky sa budú robiť a podobne. No a ukážem vám, jak prebieha také natáčanie klipu, takže vidíme sa v Bratislave. Chlapci, nabite sa. Sme na prvom mieste. Sme na prvom spote, kde budeme natáčať. Bude to záber, kde budú chalani vo vode. Musíme ešte počkať chvíľu, kým sa úplne zotmie a pôjdeme na to. Dostať sa na tento prvý spot bolo celkom zaujímavé. Sme tam skoro nechali podvozok. Úplne výmoly, jamy. Bolo to zaujímavé a s nízkym Mercedesom CLA to bolo zaujímavé. Snáď dotiaľ to odídeme, nenecháme tam olejovú vaňu. Však to buchlo strašne. Nemám niečo nastať? Síťa? Ja asi hej no. Že by? Holkami pravdy? Yeah! Cool as fuck, to sme my. Pristal som na zemi, pri nás sú modelíny. Prídu dnu, chcú byť iní. Ideme tam, nikto iný berie mi, tak vrať mi. Pýta sa kamarátky, či ju so mnou nezoznamí. Prvú scénu máme natočenú vo vode. Teraz sa presúvame k autu. Tam budú nejaké zábery a zakončíme to vo Viedni. Tu pri tej vode s tým parostrojom a jak to bolo nasvietené, vyzerá to podľa mňa extrémne. Však môžete vidieť aj na tých videách. Bude to fajn celé. Teraz akože dostať sa odtiaľ to bude celkom zaujímavé, lebo také hrboly sú tu úplne diery. A jak sme išli sem, tak už sme to šuchli, takže cesta naspäť. Auto sme už nadstavili, už to stačí iba nasvietiť a ideme točiť ďalšiu scénu. Nasvietené to máme na modro a vyzerá to brutálne. Môj mood je zase blanko. Na pumpe sa fotím s Aziatkou. Malá ručička pre desiatkou. V celú mám show, treba ponúť zadkom. Môj stav má problém s taktom. Ich stav má problém s faktom, že čím ďalej tým viac zistujú, že neexistuje nič pred bratstvom. Zase blanko. Na pumpe sa fotím s Aziatkou. Lokáciu číslo 2 máme natočenú a presúvame sa už asi do tej Viedne. Do ríti, mi to padlo. Bože, mohla mi padnúť krytka od objektíva, ty kokos. No ale toto v aute máme dotočené, prisviecovali sme to takými LED trubicami a vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Že ten klip bude veľmi naložený. Malá ručička pre desiatkou. V celú mám show, treba ponúť zadkom. Môj stav má problém s taktom. Ich stav má problém s faktom, že čím ďalej tým viac zistujú, že neexistuje nič pred... Že môžeš dať plný kotol? Ne, tam bol radar. Kam mám ísť? Víš chlapci, toto je Viedeň. Koko mi jak oni, čínsky turisti si tu vyťahli kamery. Tablety, ty koko. Wow, ty kokos. 6 kamer príjme mikrofón, pičovi. Pozrieme sa značku pod tým, čo tam je trubka. Nemáš na trubku. Nemáš trubiť. Tu môžete vidieť, ako sa pokúšame natočiť značku mesta Viedeň. A nech to skrčí z okna? Chcel? Tak ešte raz tu. Maltézacký psí, ty koko. Ale... Čo je? Ja to říkal. Tento deň nemyslím často. 1% trochu viac jak na 100 a žiadny skurvy si nám nevie vziať to. Nám nevie vziať. Po blúdení vo Viedni sme konečne zaparkovali. Snažíme sa nájsť nejaký kebab a natočiť tam ešte nejaký záber. No nič, takže tam, kde sme zaparkovali,
nebudeme môcť stať. A to je jedine plne nejaký parkovací dom asi, alebo niečo také, alebo len tam. Zaparkovali sme nakoniec v parkovacom dome a sme v centre. Ideme nájsť nejaký ten kebab, kde ešte spravíme nejaké šoty a najeme sa a pojeme domov. Nájsť skoro o 3 ráno vo Viedni otvorený kebab je celkom náročné. Že možno behneme do Mekáču, lebo nakoniec po ďalších nejakých 15 alebo 20 minútach sa nám podarilo nájsť ten kebab, takže do Mekáča sme nešli a išli sme si vychutnať naložený kebab. Na pumpe sa fotím s Aziatkou, malá ručička pre desiatkou, celú mám show, treba ponúť zadkom. Kebab máme zjedený, niečo pofotené, natočené tu máme, spravili sme výhliadkovú jazdu Viedňou a už nás čaká iba cesta domov, nejaká hodinka. S taktom, ich stav má problém s faktom, že čím ďalej tým viac zistujú, že neexistuje nič pred bratstvom. Zase Blanko, na pumpe sa fotím s Aziatkou. Díky moc, kamo. Natáčanie máme u konca, budeme mať 5 hodín, extrémne dlho to trvalo. Tak ale strašne veľa spravilo aj toho, že sme išli do tej Viedne. Tam sa ešte niečo dotočilo, nejak zo pár záberov. Ja už čaká iba polhodinová cesta domov a potom vám sem hodím ešte fotky, čo sa mi podarili spraviť. Ideme sa pri ďalšom videu. Fotím s Aziatkou, malá ručička pre desiatkou, celú mám show, treba ponúť zadkom. Môj stav má problém s taktom.